Čaute, vítam vás u hry Rainbow Six Siege. Videl som pekné ohlasy na minulom videu. Nedali ste tam tých 20 lajkov. Do Hunter sa mi nepodarilo natočiť, a preto natáčam teraz Rainbow Six Siege. Minulé video sa mi nepodarilo, teraz vám tam dám taký záznam z toho openingu, čo som robil. No, I don't wanna wait. I think we need to go. Come with me and run away. Start again in a place nobody's got to know. Come with me and run away. Pack up your bags, 'cause we're going now. Driving all night to the edge of town. Just you and I, no one else around. Come with me and run away. I think we need to go. Come with me and run away. Start again in a place nobody's got to know. Come with me and run away. Pack up your bags, 'cause we're going now. Driving all night to the edge of town. Just you and I, no one else around. Come with me and run away. Mám tu ešte jednu špecialitu na dnešok pripravenú. Je to Bravo balíček, čo si otvoríme v priebehu videa. A poďme sa pustiť na to. Pozerám, že sme obranci a superi sú útočníci. Sme na mape Villa. Dneska si ukážeme jedného obranca, jedného útočníka. Prvý obranca je Echo. Môj aktuálne obľúbený je Echo. Všetky jeho veci si ukážeme v tomto videu, že čo má za abilitu. Keď tak kúknem na výbavu spoluhráčov, vidím, že tu máme pár senzorov pohybu a granáty. Vo väčšina prípadoch automatické a polautomatické pušky. Viu som dlho nehral. A ruk. Ruk nám dáva ako neprestrelné vesty, ktoré nás vedia dobre zachrániť v niektorých prípadoch. Už nám našli bombu pomocou dronoch, čo si ukážeme, ak budeme útočníci. Obraňujem tu teraz stenu kovovými plotami. Začnem tu chodiť dronov. Ešte tú stenu obraň. Ešte tú stenu obraním. Označím a idem sa kde skryť, že by som mohol ukázať abilitu. Skryjem sa asi tu sa skryjem, takto. Je to najlepšia schovka. Ja ako Echo mám špeciálnych dronov, ktorí sú špeciálni v tom, že sa dokážu prilepiť na strbe a vedia vtedy vystreliť. Špeciálnu omračovaciu vlnu
ako vlnu, ako no, taký prúd vzduchu a nie ako materiál, no, kde sa pochopil. Ten jeden dron dám asi na schody a s druhým budem chodiť. Tak, viem, že už je tu rozmiestnené pekne. Pekne už tam takto položil. No, a s jedným budem chodiť po komplexe a budem mapovať. A budem tak preliezať tu. A budem čakať na tako. Počujem tako tu chodiť. A pozorím, že to asi nebudú 10-krát teammatey. O, je to teammate, si tu beha. A mám mietieť tým. No. Vysoké stropy sú tu. Tu takto by som sa mohol zakempiť. Pekne vidíme na okno. A tu a takto zrovna on ešte lieta. Kde je kavera? Jak to nám... Kde je kavera? A tam je. Čo nám takto zakrytoval kaveru. Ale pôjde po schodoch, tým som si istý. Že keď je dole a nám zabil... Neviem ako sa volá teraz. Neviem ešte všetkých. Ne, ešte musím mojho drona. Otázka je, že či bude taký chytrý, asi ma všimne, alebo ja si ho všimnem skôr a vystrelím. Oni sú... No, stalo sa to, čo som nechcel. Všimuj si ma. Čakal si ma všimol. Vyhrali sme na čas. Vyhrali sme na čas, lebo my máme rozmiestnené po dome bomby plynové. Ako plynie čas, za ktorý to majú zneškodniť, no tá vyhráme, lebo sa plyn uvoľní. Ale oni to môžu so zaškodujúcim prístrojom rozbiť a vyhrajú na to. Alebo alternatíva, alebo lepšia vec, zjednodušenie, že sa postriháme všetci navzájom. Vidím banditu, Family, Mirel a Kaveru. Kúkam, že podobné máme to, lenže vidím tu aj jednu C4. Som videl u banditu. Takže. Tu zakryjem so zdravnými doskami okná a dvere. Môžem zakryť drevenými doskami okná aj dvere. Jak si tu skakal? Pozerám, že Mira tu už použila svoje sklenené okienko a aj bandita použil svoju elektriku. Ja sa tu skriem pri tom. Toto je najlepšie takto kempiť. No. Takže sa tu skriem pri bombe, takde. Nenapadne veľmi. No, všetci sú pri dverách. Ako no. Nevždy. Vidím, že Mira rozbila si svoje prvé okno. Tu máme ešte zapnuté. Jedno. Jedno ešte vyhodím. Drona. A s ním budem skautovať okolie a budem robiť menší prieskum. Vidím, že tu dačo skúšajú. Budú to asi z našej strany skúšať. Ako
Prečo môžu? Vidím, že ma tu pekne odhalujú. Na druhú stranu. Nikde nikto. No. Väčšinou ja to tu časť používam ako... Echa používam skôr ako typka na zlokalizovanie stropu. Asi strop. Zo stropu. Rýchlo sa prepnem na druhého drona od práce na bok. Povidím, že po ňom idú. No. Skúsim sa tu dať kde skryť v úvodzovkách. Alebo no. Už použijú C4. Sa skriem pod lietadlom. Alebo no, nad lietadlom trochu. Vidím na dvere, ale nie najlepšie, ale som skrytý. Tu mám svetlé okno. A vieme, že toto dvere idú po... Skade ja takú kropku dostávam. Bacha na podlahu. A teraz sa nám aj tu prelamujú. Aj sa nám tu prelamuje. Čo mi je tu až flashbang? A staje to. Tak. No, pekne som ho dal. No. Som pomocou vlnových, prúdov vzduchu som omračil a no, bol zorientovaný a som asi nevšimol. No. A už som ho iba doklepol. To je otázka, že už kde chceme mať, či chceme byť strategické alebo no, asi stratégiu ideme. Podľa mňa bude podobná rozvoja ako minulé kolo. No, tá, no, dva sa pomenili. Runy zo Zmirov a Ruk zo banditov. Sa pekne switchujú. No. Počkaj, bomba je na tejto strane. A vidíme, že Ruk už nám poskytol svoju obranu. No, tu sú schody. Toto tu nebudem radšej obraňovať. To je ťažké. Tu som nikdy nehral. Ako na tomto spote. Skúsim ho tak z bokov vysunúť. Že by sa dalo po prípade strieľať. Tak. A Rúny už zase robí diery. Robí diery ako do síra. Ja si tu tak zakempím, nenapadne. A z tejto nemôžem prejsť, škoda. A dron tu asi skočil, to vyzerá tak. Že nám tu skočil dron do Arunínej pasce v úvodzovkách. No, lepšie. Vidím pekne všetko, čo potrebujem. Toto vedie tu. No. Ej, to čo je? Kto sa tu rozhodol urobiť sír? Ako on tu pekne strieľal do toho. Začneme tým meritom ako nebezpečná skôr zóna. Tu je diera. A tu sa nám takto chrumka. Ale no, to by sme mohli prežiť ako. Tu si toto postražím na chvíľku.
Ale nie, tak toto musel podobno rozbiť. Inakšie by som sa tu hore nedostal. Alebo? Asi dostal, no. Tu takto sa dostal pomaličky tu. No. Keby raz to tu šprintuje. Takže. Tu čo počujem, veľmi dobre. No, a Kavera to dala. Taruk. Buď to dokončil. Či čo? Ja pochopil som teraz, že čo sa stalo. No, a teraz si ukážeme môjho obľúbeného Mavericka z útočníkoch. Maverick má diskový zapaľovač, alebo taký menší zapaľovač, alebo jak by sa to dalo povedať. On to má ako vidím Black Eyes na akáčku a Deimosa. Pozerám, že takto má Deimosa. To je aktuálna postava z tohto updateu. Pridali nového útočníka, Deimosa. Bude hrať Deimos. Táto bude zaujímavé. Vidím knok. Mali toto pestré, by som povedal. Miera so svojím ľahkým guľometom. Ustrieľa. Počkaj, ako sa volal tento? Tam vidím Doka vzadu. Sa tam kúkal. No. A teraz hlavné nebezpečenstvo number one sú kamery. Alebo je kamerový systém. Za škodníka mám ja. Alebo ako to povedať. Pôjdem asi so Steamom. Mám za škodníka, to mám so Steamom pekne. Tak. Deimos to ide ako prvý čeknúť. Ideme ako diffuser. Priam chrbát pekne. Tak. Toto sa mi nepáčilo. Plus to ide čeknúť. Jaj. A ruka som si nevšimol, no. To bola moja chyba. Som bol nekrytý. A som pekne dostal hlavu zo MP5. Som pekne tu zakrepený s dronom. Vidím Baka aj Ešku. Si tu pekne to prechádzajú. Ako, čo budú robiť? Tu pekne má hologram, tu má pekne. Jak si to volal? Nemajstro, jak to volal? Ejska si to ešte chodí potichu tu. Má za škodníka pekne. Nie, že sa stretnú v jednom bode a sa zľaknú. Ako v mojom prípade to je tak, že sa väčšinou zľaknem. Keď ma tak začne rašovať. Alebo takto začne na mňa hovoriť. Míra.
Míra tu strieľal so svojím ľahkým guľometom. No, asi už dostrieľal aj. No, takže vidíme, že sa nám podarilo spletnúť za škodníka pre bombu a vyhráme to asi na čas, s tým deaktivovať, podľa mňa. No, to sme vyhrali na eliminovanie. No, a vyhrali sme. No. Skončil som na 3. mieste so 1 kilom a 2 smrťami. Takže, hra bola dobrá. No. A tu sa hodnotíme iba ako dobrý, videný a ochotný alebo odhodlaný. No. Vieme tu stav. Tu sú killy, tu sú pointy, ako sú body, že koľko sme za celú hru, za hru získali. Čím viacej pointov, tak sa môžeme dostať aj vyššie, ale nie je to vždy tak. No. Potom tu máme smrti a asisty. A potom tu máme ping. No. Bonusy mám prakticky herná mena a Battle Pass, to každý pozná. Vidím, že mám level up rovno. Ako do Battle Passu. A som nevidel, čo sa vytočilo. No. A nakoniec videa si otvoríme jeden Bravo balíček. Bravo pack. No je to epické. Ako pekné. Pekné je to. No ako je to pekné. No. Dneska sme hrali so Echom. A Maverickom sme hrali dneska. On má dokonca plynový horák. No. Prakticky je to mini plamenomet. No. Tak sme definitívne u konca tohoto herného videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám páčilo, môžete dať like, odber a môžete aj napísať do komentárov a budem vedieť, že sa vám toto vážne páčilo. Čaute.